pripomínam ten historický dlh, ktorý tlačíme pred sebou, lebo modernizácia sa nezrealizovala, dostali sme po 11 rokoch rozpadnuté teplné hospodárstvo a CEMET to dáva ako tak dokopy. Keď skrachovala spoločnosť mestská, sme konštatovali v zastupiteľstve, že teplné hospodárstvo je zachatralé a zaostalé a že potrebujeme ho modernizovať. Celá príčina, dôvod verejného obstarávania, ktoré bolo, vtedy sa prihlásilo asi 15 firiem do súťaže a bolo cieľom mesta, že zmodernizujú za tento prenájom teplné hospodárstvo. Vtedy najlepšie podmienky dala Bukozaenergo, v tom krátkom čase začala signalizovať, že to nevie splniť. No a bohužiaľ mesto vtedy namiesto toho, že by Bukoza odstúpila, prišlo s 3 dodatkami. Jeden je podstatný. Na návrh mesta schválili poslanci, podpísal primátor. Sme Bukoze odpustili 9 miliónov eur a prakticky investovala len do havarijných stavov. Na modernizáciu potrebujeme 9 miliónov 700 000 eur. Tých 9 miliónov, ktorých sme odpustili Bukoze. Skade ty si prišiel, že my sme darovali Bukoze 9 miliónov skade? Dezinformuješ, prekrúcáš, klameš a zavádzaš. Si to ty, obyčajný klamár, pán Pribula. Ty si to navrhol, zastupiteľstvo schválilo a ty si to podpísal. Bolo to zjavne ekonomicky nevýhodné.